Holíč má novú akadémiu vzdelávania a výskumu v sociálnych službách. Jej slávnostné otvorenie sa uskutočnilo vo štvrtok 6. februára. Na otváracom podujatí v historických priestoroch bývalej manufaktúry, známej ako Beseda, sa zúčastnili zástupcovia Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, Ministerstva školstva i poslanci Národnej rady. Pozvanie prijali aj primátor Zdenko Čambal, vedúci odborov sociálnych vecí samosprávnych krajov, predstavitelia zahraničných partnerov z Nemecka a Českej republiky a ďalší hostia. Ako je všeobecne známe, v sociálnej oblasti je stále nedostatok finančných prostriedkov. No a samozrejme tým pádom aj na vzdelávanie v sociálnych službách sa dostáva minimum. No a traja spoločníci, ktorí sa zišli, sa rozhodli túto situáciu zmeniť. Zakladateľmi Holíčskej akadémie sú Asociácia odborných pracovníkov sociálnych služieb pod vedením prezidentky Márie Kovaľovej a dve ďalšie spoločnosti, pôsobiace v oblasti sociálnej práce. Tie poznatky, ktoré získali z dlhoročnej činnosti, chcú odovzdávať do praxe, aby sa podvihla úroveň v tejto oblasti, aby aj od opatrovateľiek až po vrcholový manažment mali možnosť tie skúsenosti odovzdávať a jednoducho, aby tá úroveň celkovej práce v sociálnych službách bola vyššia. Vzdelávanie bude prebiehať ako celoživotné formou krátkodobých kurzov. Ich zameranie vychádza priamo z potrieb ľudí, ktorí v tejto oblasti pracujú. Ja som predovšetkým ako členka výboru pre sociálne veci Národnej rady a poslankyňa Národnej rady bola nadšená z toho, že sa táto úžasná myšlienka podarila. Už v súčasnosti akadémia má akreditovaných 8 programov, ktoré od marca sa dajú do prevádzky, jednoducho budú fungovať a pracuje sa na ďalších asi 6 akreditáciách, ktoré v krátkej budúcnosti budú takisto uvádzané do praxe. Oficiálne otvorenie akadémie sprevádzal slávnostný akt prestrihnutia pásky. Tejto milej povinnosti sa spolu s primátorom Zdenkom Čambalom ujala trojica predstaviteľov zakladajúcich subjektov. V rámci prehliadky si účastníci slávnosti mohli bližšie poprezerať priestory a jednotlivé miestnosti vrátane učební. Ja som mal možnosť ešte minulý rok s pánom ministrom Čaplovičom navštíviť tieto priestory a nikdy by som nebol veril, že skutočne toto sa dokáže urobiť. Ja si myslím, že sú to veľmi dôstojné priestory preto, aby sa tu mohli realizovať všetky kurzy, všetky vzdelávacie aktivity, ktoré vlastne budú prispievať k rozvoju toho celoživotného vzdelávania v tomto regióne. Ja myslím, že to neviem v tomto regióne, ale že táto akadémia bude mať veľký, myslím, že to bude mať veľké dopady na to, aby sa celý tento proces toho celoživotného vzdelávania práve v tejto oblasti sociálnych služieb v rámci Slovenskej republiky posunul dopredu a skvalitne. Že sa v besede podarilo to, čo tam je, preto všetko musím poďakovať rodine, pretože to je rodinná záležitosť. Poďakovať manželke, synovi, dcéri, pretože všetko, čo sa tu dialo, je to za jedno veľmi finančne nákladná záležitosť a za druhé teší to, že všetko sa robilo vo vlastnej réžii, vlastnými silami a že sme tu strávili tisíce hodín na tom, aby beseda zase bola niečím dominantným a tým, čo ľudia majú radi a budú sem radi chodiť. Ja prajem hlavne výborných lektorov, veľa oduševnených sociálnych pracovníkov, ktorí budú využívať produkty tejto sociálnej akadémie a ktorí budú s láskou odovzdávať v praxi to, čo sa v týchto kurzoch naučili.